pojďte za mnou. Vynikajúca mladá vedkyňa, pochádzajúca z Hradce Králové, doktorka prírodných vied nielen s množstvom publikácií, ale hlavne so zápalom pre ochranu životného prostredia. Veronika Pašková bola vybraná z takmer 45 000 študentov Masarykovej univerzity, aby prezentovala výsledky svojho pracoviska pred vzácnou návštevou britským dedičom trónu, princom Charlesom. Dozvěděli jsme se to asi měsíc před celou akcí a bylo to v utajení. Nesměli jsme se o tom moc bavit, aby se to nevyneslo za práh Masarykovej univerzity. Veronikinou úlohou bolo predviesť výsledky pracoviska Recetox na Prírodovedeckej fakulte, kde sa zaoberajú vplyvom toxických látok na prírodu. Veronika skúma najmä vodné živočichy a obojživelníky. A díváme se na to, jak konkrétní látka ovlivňuje vývoj během prvních 4 dní vývoje. Princ je známy svojimi aktivitami v rámci ochrany životného prostredia. Stretnutie však bolo skôr neformálne a v úzkom kruhu študentov. Napriek tomu si Veronika musela naštudovať etiketu britského kráľovského dvora. Oslovení jsme řešili, oslovuje se vaše královská výsosti, takže Your Royal Highness. A pak v dalších větách se říká pane, sir. Pokud by podal ruku, tak samozřejmě se podání přijímá, lehce se stiskne. Při pozdravení je možné se mírně poklonit, ale nemusí. Stretnutie s princom Charlesom bolo pre Veroniku výzvou. Verí, že princ môže nielen oceniť činnosť univerzity vo vedeckej oblasti, ale zo svojho postavenia môže ochrane životného prostredia naozaj pomôcť. Cítím jistou zodpovědnost, která na mě byla tímto rozhodnutím dána. To cítím. Prestížna návšteva britského dediča trónu na pôde Masarykovej univerzity nakoniec dopadla výborne. Princa témy zaujali a rozprúdila sa debata o ochrane prírody. A to je presne to, čo Veronika chcela. Pre Web TV Dušana Nôžková.